A kde máme tú piatu? Čo myslíte, aká bude tá holka? Nejakú blondinku, neviem. Že celkom nás dali, riadne nás vytipovali, že sme úplne každá iná, to sa mi veľmi páči. Dievčatá vyzerajú veľmi milo a naozaj sme sa stretli taká partia, že každá sme iná. Ale musím sa vám s niečím priznať, tá piatá, tá čo dneska nakupujeme, má segra. Nie, no, to vážne. Fakt. A nie, že si dáte 10 bodov. To neviem. Podľa mňa to je to rodinkárstvo. Ja keby tu mám sestru, tak jej dám desinu. Uvidíme, išli sme do súťaže, tak to z koho uvidíme. A nevidím v tom nejakú výhodu. Všetky máme rovnaké kritéria. To som bola veľmi prekvapená, že dve sestry idú na toto, akože... Ah. Nie je mi príjemné, že ten piatý člen je sestra, akože nech je sestra, koho chce. Pre mňa zem nech je to dieťa Borisa Kollára, ale ja keby, že tu mám svoju sestru, tak jej prirodzene nadržam. Je to moja sestra, takže aj keby, že dojde vo vreci, dám jej 10 bodov. Kde máš tu sestru? Už ide, tu je. Čau, čau. Ahoj. Ahoj. Poď, konečne, kde si toľko? Ahoj. No trvalo mi to, už som konečne tu. Ahoj. Ahojte. Ahoj. No, a vy si miata, super, vyzerá, že sa tešíš. No však áno, trošku stres, ale hej, tak hádam, téma sadne, no. Najviac ma teda zaujala Ava, keďže tá bola dosť výstredná a vyčnevá z toho davu. To som si hneď prvé všimla a povedala som si, že wow, či sú to jej vlasy, alebo má pár rokov, alebo čo to vlastne je. No a čo teraz, podobáme sa? Či... Áno, áno. Vôbec sa nepodobáte. Nemôžem povedať, to vidíš, že ona je krajšia, ale sa podobáte a obidve ste krásne. Ďakujeme. A myslíš, že to je výhoda alebo nevýhoda, že ste takto, že sestry? Ťažko povedať, či v nás budete nejakú... Máte nejakú dohodu? Nemáme práve, že žiadnu taktiku. Ideme si to rozdrať, konkurenciu budú mať tiež, tak uvidíme. Teším sa na to.